Vám zazvoní telefón a že vám to niekto povie, že si môžete ísť prevziať vaše nové auto. Nemusíte za neho vôbec nič platiť. Je to zdarma, je to pre vás a navyše má krásnu, luxusnú, jemnú, ružovú metalizu, ktorú na ceste bežne nestretnete. Je to viditeľný dôkaz vášho úspechu. Ten neopísateľný pocit šťastia a eufórie želám prežívať každej jednej z vás. Byť šoférkou ružovej Octavie Mary Kay je prestíž. Je to viditeľný dôkaz toho, že patríte medzi top nezávislá sales directors a že váš tím je plný odvážnych a šikovných žien, ktoré chcú od života viac. Obdobie, kedy sme plnili s mojím tímom kvalifikáciu na auto z Mary Kay, bolo, myslím, jedným z najvzrušujúcejších období môjho doterajšieho fungovania v Mary Kay. Kvalifikácia nás ako tým veľmi zomkla a myslím, že nám dala aj vietor do plachiet. Toto nádherné auto vyvoláva na cestách skutočne rozruch. Úprimne povediac, vždy som trošku podozrievala dámy, ktoré šoferovali ružovú Octaviu, že to s tými príbehmi asi troška preháňajú. Mala som pocit, že auta iných značiek pútajú pozornosť, že Octavia to asi nebude. Avšak v momente, kedy som si ja sadla za volant ružovej Octavie a vyšla na bratislavské cesty, tak som pochopila, že tie príbehy nie sú prehnané, ale že sú skutočné. Ľudia sa za vami otáčajú, chcú sa s vami rozprávať, veľakrát si to auto fotia, pýtajú sa vás, každý chce patriť do vášho tímu, pretože šoferujete viditeľný dôkaz toho, že patríte medzi najlepších lídrov v Čechách a na Slovensku. Je to úžasný pocit, keď si do auta z Mary Kay sadáte vy, vaše deti a muž, ktorého najviac milujete a v tom momente viete, že sú na vás pyšní. Ľudia chcú nasledovať toho, pri kom majú pocit, že vie, kam kráča. A som si absolútne istá, že naša Mary Kay takýchto lídrov má. Prihláste sa do programu Auto z Mary Kay a ja verím, že dáte vášmu podnikaniu úplne iné rozmery a úplne inú rýchlosť. Milé dámy, želám vám z celého srdca, aby ste žili svoje sny a aby ste ich viezli na ružových krídlach, ktoré vám dá možno práve ten moment, kedy si prvýkrát sadnete za volant ružovej Octavie Mary Kay.